Súťaž Visa Slovak Top Shop pozná svojho januárového víťaza. 5. ročník súťaže otvorila krásne predajne Kukunia Shop v bratislavskom Malparku. Chcel by som poďakovať organizátorovi tejto súťaže Visa Slovak Top Shop za toto krásne ocenenie, ktoré si naozaj veľmi ceníme. A týmto by som rád pozval všetkých zákazníkov tak starého otca, ako aj nového Kukunia Shopu do ďalších predajní, ktorých chceme tento rok prestavať niekoľko. Takže ste u nás vítaní a radi vás uvidíme. Ďakujem veľmi pekne. Ako naša kampaň hovorí, spojili sme všetko dobré a skutočne je to pravda. Spojila sa regionálna značka a projekt Kukonia so starým otcom, aby priniesla do Bratislavy výnimočný koncept a zážitok v tepe mestského života, spojenie klasických potravín s food to go konceptom. Takže sme veľmi radi, že sa tento koncept páči a tešíme sa na otvorenie ďalších shopov a všetkých srdečne pozývame. Ja by som touto cestou chcel naozaj zagratulovať spoločnosti Kukonia za celú našu spoločnosť Global Payments. A aj práve v tejto predajni viete využívať platbu či už hodinkami, telefónom. Takže ešte raz gratulujem k tomuto oceneniu. Môžete sa tešiť na výborné pečivo z vlastnej pekárne, lokálne potraviny, ale aj personál, ktorý vás perfektne obslúži pri vašom nákupe.